Vidíte spolu bábiku? Čo? To bol bábika? Tomi, teraz poď čaj ty, dobre? To si bude mať kuchy, dobre? Ty si pozrieme tento bicykel. Opatrne. Čo to máš? A kde si nechal bábiku, Maťko? Kde je bábika? Vozíš bábiku a bábika nikde. No tu je bábika, Maťko, tu je bábika. No, zober bábiku a daj ju do kočíka. Nie na zem. Do kočíka. Poď, do kočíka dáme babiku. Tak, šup. No a môžeš ju voziť.